Ahojte. Ahojte, zdravíme vás z novembrovej slnečnej Hurgády. Máme krásnych 30 stupňov a keďže to nehovoríme preto, aby sme sa vám pochválili, ale preto, aby ste si aj vy mohli dopriať takéto počasie, rozhodli sme sa natočiť vám video o cenovo najdostupnejších nehnuteľnostiach v Egypte. Momentálne sa nachádzame v projekte Stone Heights, ktorý bude končiť a dozdávať byty približne za pol roka. A my sme sa prišli pozrieť na ten najlacnejší apartman, ktorý teraz dostupný je a ktorý vám natočíme. Stojí momentálne po zaokrúhlení 30 000 eur a vy budete mať možnosť vidieť, prečo je cenovo taký rozdiel od jednospálňových s výhľadom až po tie skoro v pivnici za tie najnižšie ceny. Cena tohoto apartmanu je potom po zľave 20% pri jednorazovej platbe. Áno, keďže máte možnosť financovať tieto apartmány aj splátkami, tak je veľmi výhodné, pokiaľ máte možnosť to prefinancovať takýmto spôsobom, pretože tie ceny sú veľmi výrazné. Momentálne sa nachádzame na terase a v malom okamihu sa presunieme k danému apartmánu. Ešte by som chcela k tomu podotknúť, aby ste si nemysleli, že robíme nejakú antikampaň na najlacnejšie apartmány, to vôbec nie. Točíme vám to práve preto, aby ste videli tú reálnu pravdu bez cenzúry, ako sme vám to sľúbili, keďže mnohí realitní makléri vám povedia a dajú titulku, že najlacnejší apartmán pomaly až od 20 000 eur a následne vám ale ukážu taký, ktorý stojí okolo 80-90 tisíc a potom vy máte mylnú predstavu o cenách v Egypte a je veľakrát človek zavádzaný. Tak my sme sa rozhodli to urobiť inak, tak ako sme vám to už sľúbili, tak preto vám ukazujeme tie apartmány, ktoré sú reálne tie najlacnejšie. Vyzerá to, že ideme do pivnice, ale určite to bude mať nejaký dôvod. Nechajme sa prekvapiť. Aj takto môže vyzerať terasa v apartmáne. Síce sme niekde v podzemí a slnko je v nedohľadne, ale je to o cene, ako so všetkým. A my už sa nachádzame v najlacnejšom apartmáne v tomto projekte. Je ozaj malý, sú tu dosť atypické rozmery, nuž ale, čo by naši stolári nevymysleli. Dá sa určite zariadiť aj tento apartmán, len ako môžete vidieť, je skromnejší, bez denného svetla. No, proste najlacnejší. Toto je to, čo sme vám slúbili. Bez cenzúry, autenticky. Toto je cesta z apartmánu hore na terasu. Pre niekoho, kto po schodoch nevládze, je to ozaj riadna štreka. Ja som to pre istotu zrýchlila, aby ste nepozerali na celú túto dlhú cestu a nepočuli hlavne, aký sme boli zadýchaní. Ale chceme vám ukázať, aký je výhľad z terasy, pretože to je ozaj niečo nádherné. V okolí sa ešte stále stavia, ale tento výhľad určite nebude prekazený, pretože je prisľúbené, že nebude nič vyššie, ako je táto budova. A tak toto vyzerá zvonka. Presúvame sa do projektu La Mora, ktorý vám hneď následne ukážeme, no chceli sme, aby ste videli, aký kúsok od Sheratonu Stone Heights je, takže toto bola cesta. A teraz už vidíte Sheraton Street. Za nami sa nachádza projekt La Mora. Nachádzame sa v časti Arabia, kúsok od centra mesta a tento projekt bude končiť približne o 2 roky. Bude odozdávať apartmány? Koncom roka 2026, takže nejaký rok. Áno. Najlacnejšie apartmány sú tu od ceny 49 000 je to pred zľavou, je tam 10% zľava v prípade platných hotovosti. Apartmány sa dajú zobrať samozrejme aj na splátky. Je tam možnosť 20% akontácie s možnosťou splácenia na 5 rokov alebo 15% akontácie s možnosťou splácenia na 2 roky. My vám trochu ukážeme okolie, ako to tu vyzerá. Je tu vlastne ešte také stavenisko, ale na našej stránke, na našom webe môžete vidieť, ako tento projekt bude vyzerať, keď bude hotový a budete tam mať samozrejme aj všetky potrebné informácie. A takto vyzerá celý objekt La Mora, kde sa už len vykopú bazény, spraví sa vonkajšok a bude to hotové. No a tu už vidíte projekt zvonka, od ulice
Ako môžete vidieť, budovy už stoja. Takže už len kúpiť a o rok a pol sa nasťahovať. Blížime sa do veľmi úspešného projektu Aqua Infinity, ktorý je súčasťou troch projektov Aqua Palms a Aqua Tropical, ktoré máte práve pred sebou. Je to od jedného developera, sú tu takmer všetky apartmány už predané, ale ešte nejaké zostali, ktoré vám určite teraz ukážeme. Majiteľ každého apartmánu v týchto projektoch môže využívať všetky tri projekty a môže navštevovať bazény, fitness centrum, obchody, celé ako to tu je. A tu už môžete vidieť, ako to vyzerá vonku. Je tu krásny bazén, o ktorý sa starajú, máte k dispozícii lehátka, slnečníky, no a už len oddychovať. Poďme sa spoločne pozrieť na posledný jednospálňový apartmán, ktorý v tomto projekte ešte je dostupný a je zároveň aj najlacnejší. Vítajte v najlacnejšom apartmáne v projekte Aqua Infinity. Ako môžete vidieť, je veľký, má 67 m2 a stojí 30 000 eur. Už v ňom máte prvú splátku Maintenance, ktorá sa platí raz za 5 rokov. Takže keď zaplatíte 30 000, stačí sa nasťahovať, zariadiť a môžete bývať v Hurgade. Ako každý apartmán, ktorý je lacný, aj tento má svoje ale a tým je práve tento výhľad na budovu hneď vedľa. Nuž, ale patrí to k tomu. Pre vašu lepšiu predstavu vás zoberieme aj takto von, aby ste videli, ako vyzerajú tieto dva rezorty, ktoré vlastne patria aj do Aqua Infinity. Toto je Aqua Tropical, vidíte bazény, dole je reštaurácia, tu je Aqua Palms, takisto sú tu bazény a je tu fitko. Všetko môžete využívať, aj keď máte apartmán v Aqua Infinity. A tu už môžete vidieť spomínané potraviny. Chceli ste od nás videá bez cenzúry, tak aby ste videli, toto je pláž k projektu Aqua Infinity, Tropical a Aqua Palms. Garantujem vám, že žiaden realitný maklér vám tento bordel na pláži nenatočil. Tak sa môžete pozrieť. Aj toto patrí k lacným nehnuteľnostiam. A opäť zdôrazňujem, nerobíme antikampaň, robíme len to, čo je naozaj realita. My sa pomaly presúvame k projektu Almaza Bay, je od toho istého developera ako predchádzajúci Aqua Infinity. Ako môžete vidieť, tento compound je taký menší, ale je za to o to pokojnejší. Je tu veľmi príjemná atmosféra, kľud, bazén je čistý, celý vlastne tento projekt je veľmi pekný aj vizuálne. Takže poďme sa spolu pozrieť na to, aké apartmány sú k dispozícii práve na tomto mieste. Takže v tomto projekte máme k dispozícii štúdia a jednospálňové apartmány, ale určite by nebol problém si z nich spraviť väčší apartmán, tak ako sme to urobili my v Karme, prepojením dvoch apartmánov. My už sa blížime ku konkrétnemu apartmánu, štúdiu, ktoré má 33 metrov štvorcových a pri jednorázovej platbe stojí 25 000 eur. Bohužiaľ, Egypťania zvyknú nechávať svoje pracovné náradia aj v dokončených apartmánoch, kým sa nepredá, je to vlastne taký ich sklad. Kúpeľňa je priestranná, dá sa krásne zariadiť, takže za túto cenu si myslím, že to je veľmi pekný apartmán.
A ja už sa nachádzam na balkóne v Almaza Bay v jednospálňovom apartmáne, ktorý má 54 metrov štvorcových a stojí len 34 000 eur. Je to menší compound, je vlastne asi 10 minút od Elgony, čo je polohovo úplne fantastické. No a síce nemá vlastné more, ale tu v Egypte a v Hurgade máte kopec príležitostí a možností, ako si ísť na pláž. Buď pôjdete do nejakého plážového baru, kde stačí, že konzumujete a môžete ísť kľudne k moru a teda vám dajú aj osušky, alebo to stojí pár eur, čo naozaj sa nedá porovnať ani so vstupom na nejaké kúpalisko na Slovensku, takže no, môžete si sami spraviť svoj názor, natočím vám, ako tento apartmán vyzerá, za mňa je to niečo veľmi príjemné. Vchádzame do jednospálňového apartmánu, ten sa nachádza na ako keby druhom poschodí v tomto Almaza Suites rezorte. Apartmán má 54 metrov štvorcových a jeho cena pri jednorázovej platbe vychádza približne na 34 000. Apartmán má jednu spálňu, z obývačky tu má taký pekný balkón s výhľadom na bazén. Vzadu môžete vidieť more a na ľavej strane tam vzadu je mesto Elgona a vidíte, že tento Almaza Suites sa nachádza naozaj uprostred skoro ničoho, ale to bude určite do nejakých 10 rokov celá táto oblasť zastávaná, takže A kde inde by sme mohli končiť naše video o cenovo najdostupnejších nehnuteľnostiach, keď nie u nás v našom rezorte El Karma Aqua Beach. Je to rezort, ktorý funguje na polovicu ako hotel a na polovicu teda predal apartmány. Vy viete využívať všetky služby hotela, aj keď ste majiteľmi apartmánu. Doplácate si približne okolo 20 eur na deň all inclusive, alebo si zaplatíte iba raňajky, iba obed, iba večeru, ako vám to vyhovuje. No a samozrejme máte k dispozícii všetky bazény, prístup na pláž, ktorú vám ukážeme a teda celý rezort viete využívať. Poďme sa spolu pozrieť na jeden z najlacnejších apartmánov, ktorý momentálne máme k dispozícii. Samozrejme vždy je tam možnosť aj drahších, väčších apartmánov s lepším výhľadom, ale toto video teda je zamerané práve na tie cenovo najdostupnejšie. Takže keby ste mali hociaké otázky na ktorúkoľvek nehnuteľnosť alebo aj inú, ako sme vám ukázali, neváhajte nás kontaktovať a poďme sa už teda spolu pozrieť na Karmu. Vchádzame do veľkého štúdia v El Karme Aqua Beach. Je to v takomto základnom stave. Niektorí ľudia si to iba umýjú a fungujú. Pre iných takisto ponúkame služby rekonštrukcie, zariaďovania. Apartmán je veľký, priestranný, s balkónom a s krásnym výhľadom. Je na prvom poschodí. Myslím, že vo veľmi dobrej polohe. Kúsok od pláže. Tam máte výhľad na more. A ešte raz z tejto strany. Myslím, že v tomto prípade by nebol problém postaviť sa na jednu priečku a spraviť z toho kľudne jednospálňový apartmán. Všetko je možné, treba chcieť. A teraz vchádzam do jednospálňového apartmánu. Je veľmi priestranný, čo som prekvapená.
Tu je takto pripravená miestnosť, alebo teda miesto na kuchyňu s krásnym výhľadom. Je v takomto účku, takže to je veľká výhoda v tom, že nefúka tu tak. Aj ten hluk z ulice, teda z tej hlavnej časti, je určite menej počuť. Veľký balkón celkom. No, za mňa absolútny favorit. Veľmi sa mi páči tento apartmán. Samozrejme, môj názor vás nemusí zaujímať, ale neodpustila som si to. A tu je obrovská izba. Fakt obrovská. S výhľadom dozadu, čo ja veľmi by som ocenila, pretože tu vôbec nepočuť hotel. A ešte vám ukážem kúpeľňu, tá je tiež priestranná. Hovorím, dá sa len poumývať a fungovať, alebo ju vieme perfektne zrekonštruovať. A super je, že okienko vlastne ide von. Mnoho týchto apartmánov v Egypte majú okienko v kúpeľni do nejakej šachty, čo nie je za mňa úplne také v pohode, no. Tak to si viete super vyvetrať, takže za mňa je kúpeľne super. Wow, som prekvapená z tohto apartmánu, paráda. Detský bazén práve prechádza rekonštrukciou, takže sme zvedaví, kedy to spojazdňa. Dúfame, že čím skôr. Tuto býva zmrzlina každý deň, ľadové drte a každovečerný program na pláži. Naša pláž má vlastné mólo, čo je veľká výhoda oproti iným rezortom, pretože v mnohých častiach Hurghady je odliv naozaj veľký a na to, aby ste si pekne mohli zaplávať, si aj pekne pošlapete riadnu štreku. No ale keďže my máme mólo, tak máte možnosť využiť 3 vstupy do mora, do plytkej vody, kde sa člapkajú deti a potom do hlbšej, kde si viete aj zaplávať. A okrem toho na mole môžete aj na lehátku oddychovať, čo je veľmi príjemné, lebo z každej strany máte more a nie je nič lepšie ako tráviť deň obklopený morom. Lehátka sú k dispozícii vždy nejaké voľné, nie je s tým vôbec problém, že by ste museli ráno chodiť a si obsadzovať. Stále sa nájde dostatok voľných lehátok. A je to samozrejme súčasťou tohto rezortu aj pre ľudí vlastniacich apartmán bez nejakých poplatkov. Ako vidíte, tam je molo. Ja vám ho takto priblížim. Na ktorom sú lehátka, slnečníky a vstupy z mola do mora. V dnešnom videu ste mali možnosť vidieť cenovo najdostupnejšie nehnuteľnosti v Hurghade. Ak sa vám nejaké z nich páčili, neváhajte nás kontaktovať, no môžete si byť istí, že máme pre vás pripravené určite krajšie nehnuteľnosti v krajších oblastiach. Samozrejme, už to nebude až tak cenovo dostupné, ale pre mnohých určite nájdeme možnosť prefinancovať to a neváhajte nás kontaktovať, ak by ste mali akékoľvek otázky alebo tipy na ďalšie videá, čo by vás zo života v Hurghade zaujímalo, určite nám to napíšte do komentára a budeme sa tešiť na ďalšiu spoluprácu. A ja vás teraz zdravím Hurghady, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Ahojte!